Vítam vás na dnešnom našom podcaste. Dneska tu sedím s pani Kulifajovou z zastupiteľstva Ružinova. Ďakujem. A s Christianom Lenčešom, predsedom Mládežníckeho parlamentu Bratislavského samosprávneho kraja. Ďakujem za pozvanie. Dneska si povieme niečo o projekte Ružinov pre mladých, takže v prvom rade, ak by som vás mohol, pani Kulifajová, poprosiť, aby ste nám predstavili projekt a povedali, na čo sa zameriava. Ružinov pre mladých je celoročný projekt. Bola to veľmi systematická práca a cieľom tohto projektu bolo vypracovať strategický dokument pre Ružinov, plán práce s mládežou, posilniť kompetencie mladých ľudí a aj vytvoriť systém fungovania tak, aby hlas mladých bol v Ružinove počuť. Áno, a jeden teraz z takých tých konečných výsledkov tohto projektu je práve, že vytvorenie Mládežníckeho parlamentu v Ružinove, na čo teraz aj nás príde do tohto projektu, keďže my vidíme ako takým cieľom našej akcie a nášho takého celej idei nášho parlamentu je práve vytvoriť ten most medzi samosprávou a mladými ľuďmi a preto sme sa nadchli, keď sme vedeli sa zapojiť práve do tohto projektu a vážne aj zisťovať tie potreby mladých a prípadne ich už zapájať do tých rozhodovacích procesov. Spomínate vytváranie Mládežníckeho parlamentu v Ružinove. A vedeli by sme sa vlastne túto v Ružinove nejako inšpirovať práve bratislavským Mládežníckym parlamentom, alebo vedela by tam vzniknúť nejaká ďalšia spolupráca? Určite áno a na to sme aj tu presne, aby sme jednoducho nejako pomáhali vytvoriť ten parlament a nejako ich možno aj ukázali tú cestu, ako je to správne urobiť a čo by sa mali začať robiť a čím sa jednoducho venovať. Pretože ten Mládežnícky parlament reálne má zmysel a to sa aj snažíme dokázať, aj povedať im a aj našimi činmi to dokazujeme, že jednoducho zapájať sa stojí za to. Rozhodujú kvázi o veciach, ktoré sa týkajú ich. A preto je dôležité, aby sme ukázali mladým ľuďom to, že keď sa zapoja, reálne vzniknú z toho nejaké tie hodnoty. Nie je to také, že teraz len sa fotíme, ale je to o to, že reálne niečo dokazujeme a reálne niečo robíme. Ako sa vám spolupracovalo s tými mladými teraz v posledných tých 12 mesiacov? No, poprvé, Ružinov má založený štatút, Ružinovský mládežnícky parlament, ale zatiaľ sa s tým nič nerobilo. Preto sme uvítali aj projekt, ktorý bol práve financovaný z Erasmu a bol presne zameraný na participáciu mladých ľudí. Takže my sme oslovili školy, naše základné, ktoré sú v našej kompetencii, ktoré správujeme ako mestská časť a oslovili sme mladých ľudí, ktorí by sa chceli zapojiť do tohto projektu. Spracovali sa nám s nimi veľmi dobre, pretože boli veľmi aktívni a výstupy, ktoré z toho vzišli, tak majú aj veľmi veľký ohlas aj u mestskej časti, aj u pána starostu. A myslím si, že padli na úrodnú pôdu, lebo ich hlas naozaj začíname počúvať a sú počutí. Presne, nemôžem viac než súhlasiť. A tiež mňa osobne prekvapil záujem popredných činiteľov, teda samosprávy, či už v Ružinove, ale aj samosprávneho kraja, ako oni veľmi majú práve záujem počať tých mladých, ako dokonca oni ešte hľadajú tých mladých, aby im povedali, čo si oni predstavujú, čo by oni chceli dokázať. A osobne vnímam veľmi pozitívne, že ukazujú aj tým mladým ľuďom, že jednoducho sú tu na to, sú ochotní mať s nimi tie debaty, sú ochotní si ich vypočuť a sú ochotní implementovať aj tie ich návrhy a ich politiky, ktoré by oni si chceli predstaviť pre budúcnosť či už Ružinova, alebo aj celého samosprávneho kraja. Ja si veľmi vážim, že boli veľmi aktívni mladí ľudia, prišli na stretnutia a chceli hovoriť. A jednak chceli hovoriť, chceli sa zapájať, ale nebali sa aj pomenovať nejaké kritické oblasti, ktoré v Ružinove vnímajú, že by bolo treba zmeniť. Takže záujem zapájať sa nie je iba zo strany Ružinova, ale aj zo strany mladých, hej? Takže je vidno teda to ich nadšenie, alebo respektíve ako sa zapájajú, čo chcú a tak? Je vidno ich nadšenie, prišli na stretnutia, my sme robili fokusové skupiny a workshopy. Prvý taký workshop bol o tom, že sme zisťovali ich potreby, čo sa im páči, čo sa im nepáči, čo by mohli urobiť inak, ak by mali neobmedzenú moc a financie a boli by starostom mestskej časti. Druhé zase také fokusové skupiny pozostávali z toho, že si pripravili sami prezentáciu, kde naozaj potom predniesli túto prezentáciu zástupcom mestskej časti a starostovi a kde už s ním na základe tej prezentácii viedli aj otvorený dialog, kde boli otázky, odpovedia, kde naozaj sme sa bavili aj o takých témach, ktoré oni vnímajú kritické a ktoré by chceli zmeniť. A teda čo sú tieto kritické témy? Čo vlastne Ružinov mohol teraz v najbližšom období, dajme tomu roka, nejako rýchlo, lacno implementovať, a aby vlastne pomohol mladým? Tých tém je pomerne dosť
A vždy je to z rôznych oblastí. Majú svoje potreby z hľadiska kultúry, kde by chceli nejakým spôsobom aj kultúrne akcie, ktoré vystihujú nejaké ich záujmy. Chceli by rôzne športoviská, chceli by hlavne priestor, kde sa môžu stretávať. A to, aby som nadviazala na vašu otázku, čo by sme mohli veľmi rýchlo a lacno urobiť v Ružinove, je vytvoriť mládežnícku platformu, vytvoriť ten mládežnícky parlament, teda nie vytvoriť ho, ale aby sa stal aktívnym, aby sme mali čo najviac mladých ľudí v tom parlamente a vytvoriť im nejakú systematické a pravidelné stretávanie sa a nejakú platformu, kde ich sa budeme rozprávať, kde ich budeme učiť nejaké veci, ako rozvinúť ich kompetencie a naozaj, aby sme mali taký ucelený dialog a pravidelný, systematický mestská časť a mladí ľudia v Ružinove. A to je presne tá idea jednoducho, že mladí pre mladých. Jednoducho, aby sa mladí zapájali do toho rozhodovania. A presne to teda ukazuje aj vytvorím toto mládežnícke parlamentu a práci na tom. A ukazuje teda aj našim živým dôkazom, že jednoducho, pokiaľ my chceme, aby reálne adresovali samosprávy alebo celkom na národnej úrovni záujmy mladých ľudí, tak mladí ľudia sa musia do toho zapojiť a musia jednoducho aj oni ukázať, že oni proste majú ten záujem sa zapojiť do toho a že jednoducho oni majú tie idei a tie nápady niečo urobiť. A presne vnímam veľmi pozitívne, že ukazuje sa to aj teda aj v Ružinove, ale aj celkovo v samosprávnom kraji, že jednoducho vytvárajú sa takéto zoskupenia, ako sú mládežnícke parlamenty, kde jednoducho oni majú tú možnosť. Jedna vec vyjadrovať sa k nejakej legislatíve, ktorá tam bude. Druhá vec navrhovať, môžu sú kvázi poradným orgánom tej samosprávy, môžu navrhovať nejaké riešenia. A presne tie problémy, čo mladí ľudia tam našli, alebo tak, keď sme ich počúvali, keď sa boli na tých workshopoch, tak práve tam boli také veci, že teda tie športoviská určite, potom aj ten priestor pre mladých, ale čo sme sa aj my veľakrát stretli, s niečo, čo som sa aj ja rozprával s tou mládežou, tak to bola, že propagácia. Jednoducho, že oni ani nevedia, čo tá samospráva pre nich robí. Lebo je toľko množstvo akcií, ktoré organizuje či už Ružinov, či už Bratislavský samosprávny kraj. A tí mladí jednoducho povedali, že my o tom nič nevieme. A to sme sa presne s nimi rozprávali, že ďalšia a čo je veľmi dôležitá vec je informovanosť. A preto sa aj zhodlo aj teda aj pán starosta počúval a zistil teda, že mladí ľudia jednoducho veľakrát nevedia ani čo sa deje v tom Ružinove. A preto sa tam deje toľko strašne veľa vecí. Takže to je ďalšia vec, že zistili teda, ako komunikovať s tou mládežou, ako sa nejako s ňou spojiť a ako s ňou nejako spolupracovať. A ja si práve myslím, že ešte tento mládežnícky parlament ešte viac prehlbí túto spoluprácu a tento most medzi týmito predstaviteľmi. Že sa treba spájať s mládežou a prehľúdať komunikáciu, aby sme im teda odprezentovali ich možnosti a vlastne nejaké akcie, ktoré vlastne prebiehajú, ktoré by sa ich mohli týkať. A ako teda vlastne toto ide zatiaľ, alebo respektíve na čom sa pracuje v najbližšej dobe, že sa vlastne takto bude propagovať, alebo vlastne mladým bude ponúkať? No v prvom rade, tak ako hovoril tu na Kristián, čo si veľmi vážim, že prišiel medzi nás, lebo bude to taký most medzi Ružinovským parlamentom a mládežníckym parlamentom, ktorý je zriadený na Bratislavskom samosprávnom kraji. Prvé je dôležité povedať, že tí mladí sa učia aj v škole nejakú teóriu, ale tunak sa stretli priamo s praxou. Oni naozaj nevedia, odkiaľ spadajú kompetencie jednotlivých komunálnych subjektov. A my sme im aj vysvetľovali, že čo je župa, lebo komunálna politika je o tom, že máme nejaké samosprávne kraje, čo v našom prípade Bratislavský samosprávny kraj, tam majú mladí nejaké kompetencie, potom máme mesto a potom máme našu mestskú časť a prípadne niekde je to pomenované ako obec. A to, čo ste sa pýtali, je to, čo možno úplne do detailov zatiaľ neviem ani ja, a na to sa spolieham na Kristiána, že ja som zodpovedná za to, že vznikne v Ružinove Ružinovský mládežnícky parlament, ale na to, aby sme zistili, ako prepájať cez tie mosty, aj tú župu, prípadne mesto, ja budem očakávať takú podporu priamo od Kristiána. Takže čo by sme vedeli urobiť spoločne, čo by sme vedeli urobiť samostatne, postaviť nejaké základy, ja budem práve veľmi rada, ak nám s tým pomôže. Áno, ja ďakujem aj Marcelka, aj celému Ružinovu, aj Erasmusu Plus a teda možno sa zapojiť do tohto projektu za mládežnícky parlament Bratislavského samosprávneho kraja. A presne teda, ako aj Marcelka spomínala, tak my sme teda na to, aby sme aj pomohli, možno nejako naučili tých mladých ľudí, ako majú spolupracovať s tou samosprávou, čo presne by sa mali zaoberať, aj možno také teda tie náučné workshopy pre nich, pretože teraz my si predstaviť, že ich tam iba hodíme a že robte. To isté, že nie. A práve my chceme im ukázať to, čím sa majú zaoberať, ako to majú urobiť
a čo je také ich hlavné poslanie jednoducho. A preto sme tu aj my, aby sme jednoducho pomáhali vytvoriť tento most práve že medzi tou samosprávou a mladými ľuďmi. A preto vnímame ale aj veľmi pozitívne to ich chcenie, lebo sme videli množstvo mladých ľudí, keď sme boli na tých workshopoch spolu, že jednoducho tí ľudia chcú robiť, len veľakrát nám povedia, že nevedia ako. Že oni jednoducho chcú niečo presadiť, ale keď už ide do toho, tak potom povedia, že nevieme ale síce, čo máme urobiť. Nevieme, či nás budú tí tam hore kvázi počúvať. A sme sa stretli s niečím takým, že kvázi oni si mysleli, že ako my mládežnícky parlament, tam ideme len teraz hájiť tie záujmy tých tam hore a že reálne teda nič z toho neurobíme. A práve aj s takýmto, by som ukázal, že sme tam stretli, že sme sa im snažili vysvetliť, že to teda nie je tak. Že my práve, že cieľom nášho parlamentu je reprezentovať záujmy mladých ľudí v samosprávnom kraji. My nie sme teraz reprezentanti žiadnej predstaviteľstva alebo žiadneho politického zoskupenia. My sme jednoducho nezávislý orgán, ktorý chce práve že spolupracovať a pracovať len pre mládež. A preto, keď sme zistili a videli a možnosť tohto pracovať takto v Ružinove, tak to bolo práve to poslanie, ktoré sme si povedali, že jednoducho musíme urobiť a musíme zapojiť čo najviac mladých ľudí v Ružinove a práve preto sme strašne radi, že môžeme byť súčasťou tohto projektu. Takže chcete najviac teraz akože motivovať tých mladých, aby sme sa niekam posunuli a keby ste tak nejako rýchlo jednou vetou mohli zhrnúť niečo a povedať im, odkázať a ich namotivovať teraz, aby sa išli zapojiť, čo by ste im povedali? No, ja by som im povedala, že buďte aktívni, pretože Ružinov bude taký, aký si ho spravíme. A váš hlas môže zmeniť to, ako bude vnímaný a budete môcť byť počutí. Takže buďte aktívni, Ružinov je taký, aký si ho spravíme a príďte medzi nás, aby ste boli počutí a vypočutí. A moja jasná idea je, zapojte sa. Jednoducho, pokiaľ sa nezapojíte vy, rozhodnú za vás iní. A pokiaľ chceme, aby sme mali dobrú budúcnosť pre mladých ľudí, musíme si ju my sami vytvoriť a my sami na nej pracovať. Pretože nikto to za nás neurobí. A preto je hlas mladých dôležitý, aby sa oni zapojili a tvorili spolu tie politiky. Čo sa týka Ružinova a mládežníckeho parlamentu, takže máme zriadený štatút, máme po tomto projekte, čo sa ma veľmi teší, máme už aj členskú základňu. A teraz budeme pracovať na tom, aby sme nastavili nejaký plán práce Ružinovského mládežníckeho parlamentu, aby sme sa pravidelne stretávali, aby sme si tie vytvorené pracovné skupiny, ktoré máme, aby riešili tie témy, ktoré budú z ich oblasti. Máme tam vytvorenú kultúrnu komisiu, životné prostredie, máme tam dopravu a vlastne školstvo a vlastne chceme, aby tie skupiny nám prinašali nejaké podnety a naozaj, aby sme si nastavili nejaký plán práce a ten plán práce by sme potom radi prepojili aj s tým mládežníckym parlamentom, ktorý je náš UPE. A práve to, že je toľko veľa tém, do ktorých sa vedia mali zapojiť a ani o tom jednoducho veľa z nich povie, že ani o tom nevedia a tá informovanosť je presne ako Marceka spomínala, doprava, ako boli tie verejné priestranstva. Jednoducho je toľko tém, do ktorých mladí sa môžu zapojiť a môžu vyjadriť svoj hlas. A presne ako som povedal, preto sme tu aj my, aby sme to teda ukázali im tú správnu cestu, ukázali, že jednoducho znova má to zmysel. Znova je to reálna hodnota, ktorú vytvárate. A toto je treba ukázať tým mladým ľuďom, že oni aj môžu chcieť, ale musíme ich my do toho namotivovať a ukázať im práve my, že jednoducho stojí to za to, jednoducho urobia nejakú hodnotu z toho, niečo z toho urobia a urobia celý Ružinov, ale aj teda aj kraj lepším miestom pre život pre všetkých. A to je veľmi dôležité, aby si tí mladí ľudia uvedomovali. Pretože my teraz sme veľmi šťastní, máme veľké šťastie. Mladí ľudia v týchto časoch majú obrovské možnosti. Jednoducho, kedy si neexistovali takéto mládežnícke parlamenty a teraz je toľko veľa. To len ukazuje to, že jednoducho dospelí, alebo to aj tá predstaviteľstvo chce počúvať. Však preto tu aj teraz sú, preto sa teraz vznikol ten mládežnícky parlament a preto teda aj ružinovská samospráva sa o to zaujíma, pretože ich zaujíma hlas mladých a oni chcú, aby mladí boli zapojení v tých verejných politík. Participácia sa dá budovať v takými tromi oblastiami. Poprvé je škola, tam mladí ľudia trávia veľmi veľa času, ale škola má obmedzené možnosti. Potom je to rodina, kde rodičia často formujú osobnosť tých detí, aj nejaké myslenie, takže myslenie k nejakej participácii. Ale zase rodičia veľmi často tých mladých ľudí počúvajú jednostranne a veľmi často nevedia reálne posúdiť, čo ten mladý človek chce.
Napríklad aj z tých prieskumov, ktoré sme robili, vychádza, že mladí ľudia chcú byť počutí, ale chcú byť aj veľmi aktívni. Čiže to, že im vytvoríme nejaké športoviská, je fajn, ale dajme na tie športoviská aj nejakú aktivitu. Lebo naozaj mladí ľudia chcú byť aktívni. Takže tí rodičia majú veľmi veľký vplyv na tých mladých ľudí, ale častokrát možno subjektívny pohľad. A potom práve to by som chcela vyzdvihnúť, že tá samospráva je z môjho pohľadu veľmi kľúčový subjekt, ktorý má na tú participáciu veľký vplyv, pretože tá samospráva má silu a má možnosti robiť, realizovať a vytvárať nejaké aktivity, aby vznikli vlastne na pozadí toho plánu práce s mládežou. Presne, práve, že väčšina ľudí žije v tých svojich komunitách, žije jednoducho v nejakom regióne. A práve preto hrá kľúčovú rolu tá samospráva, či už teda aj alebo Ružinov, alebo Bratislava, Bratislavský samosprávny kraj. Jednoducho ľudia žijú v tých regionálnych komunitách, kde sa teda tvoria takéto presne aktivity a kde sa teraz združuje ten kolektív ľudí. A preto je dôležité, aby aj mladí sa cítili reprezentovaní a mali možnosť nejako sa zapojiť do tej tvorby celého okolo nich. Z toho, čo počúvam, tak aj samospráva, aj teda vlastne túto mládežnícky parlament sa snaží vytvárať príležitosti pre mladých, aby ich vlastne motivoval k participácii, aby motivoval k tomu, aby sa zapojili, vyjadrili a nejako aktívne žili vlastne v rámci toho mesta, v rámci tej mestskej časti. A nejaké ďalšie konkrétne kroky, ktoré plánujete v najbližšom čase implementovať alebo vytvárať? Áno, práve to, čo sme spomínali, chceme vytvoriť priestor na pravidelné stretávanie sa. Ten priestor má byť pre mladých a má byť bezpečný, aby mali pocit aj bezpečia. A chceme práve začať aktívne pracovať s tým mládežníckym parlamentom. Takže vytvoriť priestor, vytvoriť platformu na komunikáciu a vytvoriť plán práce mládežníckeho parlamentu, aby bol celoročný a naozaj systematický. K tomuto priestoru vám viete povedať aj viac, alebo zatiaľ iba v takých vymýšľajúcich sa rovinách? Že presne toto je veľmi dôležité, aby mali tie najhlavnejšie, aby mali jedna vec motiváciu, aby videli, že to má zmysel, aby mali priestor, kde to môžu realizovať a aby mali aj možnosť nejako tie svoje realizácie nejako zverejňovať a informovať. Jednoducho, to sú tie tri najdôležitejšie veci v celom tom mládežníckom parlamente. A práve tento priestor, jednoducho, to už je niečo, čo nie je nejaká novinka. To jednoducho už funguje a vidíme to aj v iných častiach alebo v mestách, ktoré majú tzv. Nebudeme tam nazvať, že klubovňu, kde kvázi mladí majú možnosť sa aj stretávať. Druhá vec, komunikovať tam medzi sebou a mať tam aj nejaké aktivity, ktoré ich spájajú a ktoré ich zaujímajú. A preto teda, áno, pracuje sa aj na tejto klubovni, by sa to mohli nazvať, alebo takého priestoru, kde by tento parlament sa stretával, kde by tvoril tú svoju činnosť a aktivitu, ale ktorý by bol taký domov pre všetkých mladých ľudí v Ružinove a následne možno aj z iných častí Bratislavy. Takže je to dôležité, aby takýto priestor bol a preto sme strašne radi, že sa na tom pracuje. Ružinov je 4. najväčšie mesto, ako hovorí s obľubou náš starosta na Slovensku a máme naozaj veľa možností. Tým, že Ružinov má okolo 90 000 obyvateľov, z toho môžeme povedať, že asi 17 000 sú mladí ľudia, tak je to veľmi silná argumentácia, aby nás počúvali. A máme pripravených niekoľko alternatív pre pána starostu, kde by práve takýto priestor pre mladých mohol vzniknúť, ale zatiaľ nechceme ešte hovoriť, nechajte sa prekvapiť a verím, že po konzultácii s ním naozaj prídeme na nejaké riešenie. Ak by ste jednou vetou mali vyjadriť a podporiť mladých a vyzvať ich, tak k tomu, aby sa zapájali, čo by ste im odkázali? Buďte aktívni, Ružinov bude taký, aký si ho vytvoríme. A váš hlas má možno väčšiu silu, ako si myslíte. Zapoj sa. Ak sa neozveme my, rozhodnú za nás iní. To, čo urobíme dnes, určí, aký svet budeme mať zajtra. Ďakujem.